Kde bolo, tam bolo jedno staničkovo. V staničkove sa jeden zimný deň zobudil James. James sa zobudil, čo ja viem, 20. decembra. James išiel sa povoziť. Išiel a išiel sa povoziť. James sa vozil rád, ale vozil sa najmä v zime to bolo najlepšie. Aj keď sa trocha šmýkali kolaje, ale jemu to zas tak nevadilo. James prišiel do stanice. Tomáš, musíme všetko pripraviť. Za chvíľku budú Vianoce. Máš pravdu, povedal Tomáš. Áno, a ja vám pomôžem, povedala Vestrika. Super, máme tým, povedal James. Tak im išiel hovoriť. Dobre, Tomáš, ty prinesieš vianočný stromček, dobre? Áno. Vezmi si iný voz. Nájdi si taký, dobre? Dobre, povedal Tomáš. Ty, Vestriga, ozdobíš kolaje. A potom všetci traja ozdobíme vianočný stromček. Môže byť? Áno. A medovníky môžeme upiec až na Štedrý deň, povedal James. Tak sa dali do práce. Tomáš išiel po vianočný stromček. Vestriga pomalovala kolaje, teda ozdobila. James čakal. Tomáš prišiel s vianočným stromčekom. Neprišiel s ním pripojený. Aj Vestriga už bola hotová. Dobre, polož ten stromček sem, povedal Tomáš. Voz odišiel a vianočný stromček dali pri Jamesovú stanicu. Dobre, je na čase ozdobovať, povedal James. O 4 hodiny, teda o 2 hodiny mali ozdobený vianočný stromček. Krásny, povedal James. Už sa stmieva, mali by sme sa ísť vyspať, povedal Tomáš. Dobre, povedal James. Na Štedrý deň sa James zobudil. Dobre, poďme. Nasnežilo. Poďme sa hrať so snehom, povedal James. Áno, povedala Vestriga. Juhu, tešil sa James. Chruido tam došiel. To bola strašná zábava. Pôjdeme teraz všetci spolu? Však máme pláne, povedal James. Tak sa išli všetci hrať so snehom. Mašinky išli a išli. Tram tadadám. Toto sa akože máme hrať so snehom. Práve, že sa na ňom budeme šmýkať. To je pravda. Ale pozri sa, na moste sa dá cánkovať. Tak poďme, povedal James. Uá, šmýka sa to, povedal James. Ja viem. No, ale bude si musieť zvyknúť, pretože zima bude skoro aj 3 mesiace. To som nevedel, povedal James. No dobre, idem sa prvý sánkovať ja. Uá! Dobre, teraz ja odpojím sa a... Jej! Au, to bolelo. Teraz ja. Však Vestriga. Je! Šmýka sa to. Tu dáš, Tomáš, povedal James. Jej, letá les. Jej, ide to. Aspoň si sa pripojil. A teraz ty, Vestriga. Strašne sa to šmýka. Neboj sa, dáš to, Vestriga. Poď. Tak, a všetci sme sa spojili dohromady. Okrem teba, Chruido. Nevadí. Poďme sa otočiť a skúsime to znovu, povedal Chruido.
Juhu! Išiel druhý dom. Juhu! Išiel James. Juhu! Išiel Tomáš. A išla ešte aj Bestriga. Jej! Pia! Au, chodila si mi tú kulu do tváre. Hej! Á, skoro si ma Mikolaj. Au! Au! Prepáč, James, povedala Bestriga. Tak sa všetci hrali až do večera. V noci išli všetci naspäť. Až keď... Pod stromčekom sú darčeky, áno. Je tam iba jedna truhlica. Možno v tej truhlici je viacej darčekov. Pozriem sa, povedal James. Otočil sa a nazrel do krabice. Áno, je ich tam viacej, čože? Áno! Šťastné Vianoce, šťastné Vianoce. Tak si všetci užívali Vianoce. Onedlho tam prišli aj ostatní, aj tí si rozbalili darčeky. James bol rád, že sa skvele zabavili a bol rád, že pod stromčekom našiel veľa darčekov a rozprávky je koniec.